28. októbra uplynulo 101 rokov od vzniku samostatného Československa. Pri tejto príležitosti sa v deň výročia konalo v Partnerskom Hodoníne pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka spomienkové podujatie. Spolu s občanmi i predstaviteľmi mesta a ďalších oblastí verejného i politického života sa na ňom už tradične zúčastnili aj predstavitelia Holíča. Poprvý raz zástupcovia mesta Skalica, ktoré s Hodoninom prednedávnom podpísalo dokument o partnerstve. Slová primátorky Anny Miernej vystriedal príhovor primátora Zdenka Čambala. Nie marketing a mediálne pozlátka dnešnej éry, ale produkt je pre človeka ten najdôležitejší. A tým produktom je demokracia, sloboda, uznanie národných tradícií a predovšetkým spoločný domov. Tu v Hodoníne si smelo môžeme pri príležitosti 101. výročia vzniku prvej Československej republiky z roku 1918 povedať, že spoločné dielo sa naozaj podarilo. Sme samostatní, svojbytní a predsa spojení a rovnocenní. Žijeme v modernej Európe a ruku na srdce. Bez predchádzajúceho spoločného štátu by bolo asi všetko iné. Po príhovoroch a štátnych hymnách Českej i Slovenskej republiky zúčastnení hostia položili vence k pomníku prvého československého prezidenta. Spomienkové podujatie pokračovalo lampionovým sprievodom a slávnostným ohňostrojom.